No, tak ahoj. Práve sme na ceste do... kam? Dechtice? Čo to je Dechtice? Priamo do kláštora Svätej Kataríny, pretože dnes točím videoklip. Točíme videoklip v pesničke V dobrom aj v zlom. A máme si pred sebou vlastne asi hodinu cesty. Sme na mieste, to je skoro. Takže ešte raz, presne tu sme v Dechticiach a ideme točiť na tzv. Katarínku. Zdejší poznajú. Zdejší, no, tunajší, no. Aby som bola... Počujete, slovo Bože. Amen. Takže týmto smerom ideme teraz vlastne 10 minút vraj pešo. Desiatky minút. Desiatky minút, lebo vraj sa inak nedá. Sme zle. Peť. Už ideme asi 3 hodiny. Prečo? Že? 3 hodiny minimálne. Sme tu. Wow. Vítajte na Katarínke. Ah. Ježiš, tu si tak dáte stan, ale voľne tak karimátku a tu si... Ležať, alebo spať. Tak, a kone? Môžeme? Tak, poďme. Lebo ja som nechcela byť úplne, že tak, aby som sa potom... Môžeš byť aj, že sa zdržíš tom a potom aj viacej na nás a je to vlastne si v takej siluete, aby si si vedela, vieš, takéto niečo. Čiže cítime viacej iba obrysy, čiže je to pekné aj do tej strany teraz. Ale môžeš aj sa nejakej aj prehrať, akože aj spredu a potom... Aj túto k vám, aj? Áno, áno, lebo krásne máš kontru vo vlasoch a máš také... Aj toto, že toto priestor, ktorý tu tiež... Hej, hej. No, že tak normálne, že sa neboj. Dobre. Hej. Dobre. Ja som ready a môžeme. Yeah, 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 yeah. Takže sme rozhodli tak do 9. Že aby sme stihli toto. Vidíš? Trošku nestalo, to som povedal. Ale stoj! Daj si deku, dievča. Zlaté. Čo? Tak máme to. Tak si vidíme zajtra. Zajtra! Tu deku. Dušo, prosím ťa. Dušo, chytaj! No takže dnes je druhý natáčací deň videoklipu V dobrom aj v zlom. Včera sme natočili moje pasáže. Dnes točíme párik, ktorý príde z Nitry. Už som na ceste, niekde čakám v kútiku Bratislavy. Snaha o... Snaha o to, čo sa rozničí. To je naša mandala, svatební mandala. Tieto šaty budú zničené. Životom. Nebudem to držať. Vieš, že na mňa je raz, dva a potom trošku tak, že...
kulisou sa urobí taká... Takže keby ja som počula, že šla, alebo ja s Paulou niekde a držíme to takto po stranách, nejak sa... Máme tu kameramankyňho psíka. Hej! Chce byť v záberoch, no ja to tam beriem. Kde? Á, už ide. Poď. Nechcel som vám to prekázať, nechcel. Jej! No ahoj! Ahoj! Rej sa volá? Rej! Aj on chce sa točiť! Simonka! Chce sa točiť! No krásny! Ahoj! Ona príde! No inak on sem dobehol a asi zistil, že je tvoj a asi tam takú, že asi ťa očúral. Fakt! Cyklop krížok. Tak sme práve na lúke, kde točíme scény s oženichom a nevestou. Neviem, tam niekde vzadu sú. A je tu strašne teplo. Ale že strašne. A čo chceš, je 12. júna. Ste sa nabehali, čo? No. Koľko kilometrov máte za to? Si mali tak. Krokomery som asi. Alebo sa to niekde zachytí, nie? A keď ti to strhne moc, tak si tie vlasy úplne. To nevadí, nevadí. Akože možno je to trošku pomaličné, aby si to úplne nerozstrhnú. Tak musíš len, že takto povyťahnem. Dobre, ja som ready. Ešte? Už som. Už mám riavky z toho. Toto bola výborné, podľa mňa. Z boku som to videla. Tak? Vážne. Jak si tam spadla. A úplne taký, že tak čo? Teraz to začne byť zaujímavé. Ideme do močiara. Áno, toto. No. Počkej. Není to škoda. Že by také babky povedali. Není to škoda. No, v pohode si. Ja dosť na toho detailu dať aj tie perly, jak padajú. Padajúce perly? Detailu. Suzy. Ale nechajte, počúvajte také, že oka, proste, že to visí na tej nitke. Je to takto visie, je to dobré. No, nie úplne trhať, ale nie to vysáť. Tuto niekto povede, že ježiš, aha, perly. No. To budú hľadať. Otvor nožky, tisíc ľudí. Také nálezisko. Kaže toto tu, keď by sa... To sa dá, no. Tak to? Môžeš. Uh-huh. No, je pošlete. Nedali by sme to niekde tak, aby sa to urobilo v zábere? Už neskoro. Dobre, poďme na to, prosím. Dobre.
Áno. Super, opa. Tuto cestu je to plnáre nejaké. Lebo sa to vyzerá tak plitko proste. Tak to po boku, no. Nie, to nie je dostredu. Ja to bolo celý deň, ale asi Pohľad. Páči sa vám tu? Ja mám pekne. Čistá voda. No sa to vždycky hej zabára, tuto, takto. Držte sa! Okay. Môžeme teda? Tak to dojdeme, odtáď je to. Dobre, pomaly. Sa tu nepijú. Neviem, či to je dobré, aby sa tam išiel sačiť. To pádeme dole, to keď sa rozvíka. Čo? Presne, o to ide. Fú, tak toto keď spadnú, tak toto sú... Zvládli ste to? Perfektné. Počkaj. Posledné zábery, ešte predtým, než sa mi vybije batéria. Ešte pole. Posledný obraz. Čo, máme to? Aha. Áno? Ja myslím. Už nikdy viac. Tak. Si môžeme dať nejakú záverečnú. Môžeme.